pekne pozdravujem, dobrý deň prajem, pán Schreiber. Dobrý deň prajem. Veľmi sa teším, že sa teda môžeme stretnúť, ale hlavne sa veľmi teším z toho, že ste sa teda rozhodli nejakým spôsobom participovať na plnení tohto sna a aj keď teda musím povedať, že sna, učinení pomoci, pretože ja som Vanesku a Bibianku už videl a myslím si, že to, čo sa im teraz snažíte zniesť, to bude naozaj múdre z neba. Prečo ste sa rozhodli práve pre tieto dve? Tak vlastně rozhodlo se vedení naší společnosti, že vlastně síť autocenter našich věnuje malý Vanesce a paní Bibianě tento vůz, jelikož v médiích už proběhly nějaké informace, my jsme si toho všimli, že vlastně by se jim určitě hodilo takovýhle vůz k tomu, aby mohli využít lékaři plus Vaneska, aby si užila nějaký takový ten život jako ostatní děti. Musím povedať, že oni to majú veľmi ťažké, pretože ona naozaj to dievčatko chodí na protézach a akýkoľvek presun autobusom je pre nich veľmi komplikovaný, pretože ona vlastne nedokáže, síce sa pohybuje na tých protézách, ale nedokáže dobre udržať rovnováhu. Věřím, každopádně teda my budeme rádi, když jim ten vůz bude sloužit, když jim pomůže k jejich, dá se říct, snu, anebo vůbec životu v tomto případě. Presne tak, v podstate ste povedali to, čo som už začal, že je to skôr sen o pomoci, je to pomoc. Vy ukazujete stále týmto smerom, rozumiem tomu tak, že tým modrým z neba bude toto modré auto? Přesně tak, toto modré auto, jako kdyby spadlo z modrého nebe. To je skvělé. Vybrali ste úžasnú farbu, ja vám ďakujem. To sú kľúčiky od toho? Předám teda klíčky s tím, že jestli mohu ruku. Trošku riskujete, no ale... Předám vám ten vůz a budeme rádi, teda, když se jim to bude líbit a ja vám ďakujem veľmi pekne. Oni sú v tejto chvíli v nemocnici, tak ja idem za nič netušiacimi za nimi. Ešte raz ďakujem veľmi pekne. Dobře. Ďakujem vám, všetko dobré, majte sa, dovidenia.